Vitajte späť v našej sérii výukových videí iMonitor. V tomto videu vysvetľujeme nastavenia hydraulických ramien. Nasledujúci opis je založený na traktore s plynulou prevodovkou TTV, ako aj s predným trojbodovým závesom s riadením polohy a zadným závesom s hydraulickými bočnými stabilizátormi. Upozorňujeme, že možnosti nastavenia sa môžu líšiť v závislosti od výbavy a modelu vášho traktora. Začneme zadným závesom. Všetky ovládacie prvky vrátane tlačidla odomknutia sú štandardne umiestnené na multifunkčnej lakťovej opierke. Okrem toho máte možnosť vizualizovať informácie a vykonávať ďalšie nastavenia v iMonitore. V ľavej časti nad ikonou stavu sa nachádza vertikálny pruh, ktorého zelené vyplnenie označuje aktuálnu polohu zadných ramien, ako aj ďalšie značky. Vpravo od hlavného zobrazenia sú tri pruhy na optimalizáciu nastavenia pohybu. Prvý pruh obmedzuje maximálnu pracovnú hĺbku a kontrolu ťahu, aby sa zabezpečila hĺbka aj v extrémne rôznorodých pôdach. Prostredný pruh zobrazuje rýchlosť zdvíhania a spodný pruh ovláda citlivosť regulácie ťahu. Zvýšenie percentuálneho podielu zlepšuje reakciu systému na menšie zmeny pôdy. Hodnoty zmeníte ťuknutím na položku alebo podržaním pruhu na 3 sekundy. V dolnej časti hlavného zobrazenia nájdete nastavenia pre automatické zapínanie a vypínanie vývodového hriadeľa. Treba poznamenať, že percentuálne podiely sa vzťahujú na maximálnu výšku zdvihu. Ak je tlačidlo aktivované a systém ASM je zapnutý, tieto spúšťacie body sa používajú aj na spínanie uzávierky diferenciálu. Modely bez automatickej modulácie spustenia vývodového hriadeľa ponúkajú možnosť manuálneho nastavenia. Ťuknite na príslušné tlačidlo a vyberte si medzi mäkkou, stredne tvrdou a tvrdou. V závislosti od výbavy sa v spodnej časti nachádza informačná oblasť s jedným alebo dvoma poliami, v ktorých sa okrem pohybu zadného závesu zobrazuje aj aktuálny preklz kolies. Prejdite na ďalšiu hlavnú stránku a vykonajte nastavenia automatických bočných stabilizátorov. V manuálnom režime môžete bočné stabilizátory natrvalo uvoľniť alebo zablokovať. V automatickom režime sa naopak automaticky uvoľnia, keď hodnota klesne pod prahovú hodnotu a uzamknú sa len čo ju prekročia. Teraz sa poďme pozrieť na ovládanie predných ramien. Tie možno prevádzkovať v manuálnom alebo automatickom režime. V automatickom režime používate zelené ovládacie prvky na opierke a ďalšie nastavenia môžete vykonať v iMonitore. Okrem rýchlosti zdvíhania môžete nastaviť aj hodnotu pre automatickú aktiváciu závesu pomocou ovládacieho prvku hydraulických okruhov. Na tento účel priraďte predné ramená k ovládaciemu prvku. Ďalšia rýchla možnosť ovládania predných ramien v manuálnom režime je podržaním aktivačného tlačidla na zadnej strane joysticku Maxcom a súčasným stlačením zeleného tlačidla ramien na joysticku. Týmto sa toto video končí. Objavte aj naše ďalšie videá, v ktorých sa dozviete užitočné tipy a triky týkajúce sa iMonitora.